Motivovalo študovať na leteckej fakulte Technickej univerzity ako technik? Vlastne študovať som začal tak, že som sa najprv prihlásil na Akadémiu ozbrojených síl ako vojak. Splnil som všetky požiadavky a v septembri vlastne sme ukončili ten základný vojenský výcvik a prišli sme tu. Ja som si vybral odbor technik. Prečo si vybral práve leteckú fakultu v Košiciach? Tak ja som si vybral túto fakultu, pretože už od malička ma zaujíma letectvo a lietadlá. A takisto aj môj otec tu študoval, keď ešte bola táto fakulta vojenská. A keďže bývam v Bratislave, tak som si vyberal medzi Brnom a Žilinou, ale práve táto fakulta ma najviac zaujala. Fakultu TUKE som si vybral z toho dôvodu, že k letectvu som bol vedený od malička a taktiež zavážilo aj to, že sme sem išli viacerí spolužiaci zo strednej školy. Kde sa vidíš o 10 rokov? Najlepšie by bolo na letisku v Prešove, keďže som z Trebišova a je to najbližšie. A vlastne chcel by som tam byť na helikoptérach. Tak za 10 rokov by som sa najlepšie videl na pozícii dopravného pilota. Ja som si tu v Košiciach spravil aj licenciu súkromného pilota a na to vlastne budem ďalej robiť licencie na komerčného a dopravného. Ako vnímaš benefity leteckej fakulty? Tak benefity hlavne vnímam také, že na fakulte pracujú vyučujúci, ktorí sú z reálnej praxe a teda nám vedia dať vedomosti, ktoré využijeme v budúcnosti pri svojej profesii.